Vítame medzi nami našu ďalšiu rečničku. Michaela Gažová prišla z ESETu a má pripravenú tému o bezpečnosti. Páči sa. Dobrý deň, vítam vás na dnešnej prednáške. Ja si to vyskúšam na seba nastaviť, to bude super. Niečo vám poviem na tému informačná bezpečnosť. Počkám ešte chvíľu. Dobre. Pracujem momentálne v ESETe na poste softwarového inžiniera, avšak občas v rámci dobrovoľníctva chodím vám takto školiť informačnú bezpečnosť pre učiteľov. A v krátkosti, teda máme menej času, tak to prebehnem tak trochu rýchlejšie. V rámci ESETu máme vlastne filozofiu, že jedna vrstva ochrany nikdy nestačí. To znamená, že neexistuje iba jedna technológia, ktorá vám... alebo jedna služba, ktorá vám kompletne zabezpečí počítač. Neexistuje iba, že machine learning, ktorý vám kompletne ochráni počítač. Musíte mať viacero aspektov, aby ste boli kompletne ochránení. To vlastne toho sa držíme aj v našej práci, kde môžete vidieť, koľko máme rôznych úrovní a rôznych produktov na to, aby ste boli v rámci siete a v rámci vášho počítača chránení. Niečo si prejdeme na tému škodlivé kódy. Ešte, aby som na začiatku spomenula a nezabudla na to, v rámci ESETu robievame aj pre učiteľov príručky o digitálnej bezpečnosti. Môžete to nájsť, ja vám to ukážem tu, neviem, či to uvidíte. Teraz. Na stránke bezpečnenanete.sk, aby sme na to nezabudli, tak túto... Naši kolegovia pripravujú príručky, čo sa týka aj teoretickej časti, sú tam aj aktivity, ktoré potom chodievame aj školiť. Myslím si, že ak by ste chceli, tak kľudne ma potom kontaktujte a vieme sa nejak dohodnúť, aby som vám poskytla ďalšie info, čo sa týka týchto vecí. Je to aktualizované, máte tam aj záložku pre učiteľov, pravidelne to aktualizujeme aj s učiteľmi podľa vašich potrieb, takže ak by ste potrebovali nejaké ďalšie info, kľudne na tejto stránke nájdete všetko, čo je momentálne u nás, od nás nové, takže to by bolo za, čo sa týka tej príručky, všetko, aby som na to nezabudla. A teraz, keď sa mi vráti kurzor. Dobre, povieme si niečo o škodlivých kódoch. Neviem, či ste sa niekto s tým stretli v praxi, ale väčšina ľudí si myslí, že škodlivý kód je len malware, ale nie je to tak, nie všetko, čo je malware, je potenciálne aj škodlivé. Máme rôzne kategórie škodlivých kódov, napríklad tu môžete vidieť potenciálne nechcené alebo nebezpečné aplikácie, potom máme malware, potom máme pokročilé trvalé hrozby a potom máme iné typy útokov, medzi ktoré sa napríklad zaraďuje aj sociálne inžinierstvo, o tom si tiež niečo povieme o každej jednej tejto kategórii. Najskôr si prejdeme PUSA, neviem, či to poznáte, je to vlastne potenciálne nebezpečné aplikácie. Nebezpečné aplikácie je to z angličtiny ako potenciálne unsafe application. Tento preklad je trochu taký nešťastný, lebo on je vlastne v tej celej hierarchii úplne na spodu, čo sa týka škodlivosti, ale z toho názvu v slovenčine vyplýva, ako keby bol viacej škodlivý, ako napríklad potenciálne nechcené aplikácie, ale je to presne naopak. Tieto PUSA aplikácie sú väčšinou také, ktoré ako na prvú nevyzerajú, že by vám mali nejako škodiť. Hej, že ono to ani nemusí škodiť, len nerobí to úplne to, čo by to malo. Častokrát tam není žiadna pridaná hodnota tej aplikácie. Napríklad obľúbený je CC Cleaner. Neviem, môžete dvihnúť ruky, že doma napríklad teraz počítači. Odvážni sa ozvali. A CC Cleaner robí vlastne to, že on akože čistí registre v počítačoch, ale vlastne to vôbec nie je potrebné, lebo pri každej aktualizácii to robí vlastne váš operačný systém sám. Pri každej väčšej aktualizácii to vlastne ako keby ste dostali nový operačný systém na novo a pri každej jednej aktualizácii tam už vlastne developeri väčšinou opravujú tieto zraniteľnosti a bugy a chyby, takže vôbec takéto niečo nie je potrebné, akurát, že je to ako potenciálna hrozba, ktorá by mohla byť použitá na to, aby vám vlastne otvorila nejak zadné vrátka tam, kde nechcete a preto aj napríklad náš antivírusový systém ESET to detekuje ako možnú hrozbu alebo ako potenciálne riziko. Potom tu máme PUA, to sú tie potenciálne nechcené aplikácie, to je napríklad, neviem, teraz to už nie je také populárne, ale neviem, či ste sa s tým niekedy došli do kontaktu, je napríklad, keď si stiahujete nejakú novú aplikáciu, nejaký nový software a tak, tak tam máte väčšinou takýto nenápadné podhodené, že môžete si nainštalovať do toolbaru nejaký napríklad Bing bar, áno, a potom to vyzerá
takto, čo teda je akože samozrejme hrod, málo kto to takto používa, to naši chalani z labu nasimulovali, aby ste to videli, že je to často neprehľadné, môže byť za tým vlastne otvorené, je to strašne neprehľadné, môžu zase spôsobovať isté zraniteľnosti, keď máte takto veľa toolbarov, môžete stiahnuť niečo, čo vôbec nechcete, tým, že proste napríklad takýto PC fix, ktorý samozrejme žiadne chyby z vášho počítača neodstráni, ale môže vám to napríklad nahádzať adver, to je vlastne, že vám nahádza zbytočnú reklamu, môže vám tam nejakým spôsobom aj tieto jednotlivé tie toolbary vám môžu spôsobovať to, že môžete sa stať útokom napríklad, že niekto zneužije váš počítač na ťažbu kryptomien a podobných záležitostí, takže to by bolo pusa a pua. Potom tu máme malware, škodlivý kód. Stretol sa niekto s malvérom? Ó, zlaté. To je vlastne taký naozajstný, akože naozajstný škodlivý kód. Je to vlastne tvrdý malware a existuje viacero druhov. Väčšina ľudí si myslí, že existuje iba jeden a hotovo. Máme napríklad trojský kvoň. To je typ malvéru, s ktorým ste sa napríklad, neviem, či ste sa vystretli, ja som sa s tým stretla, keď som bola mladšia. A to bolo vlastne, že stiahnete nejakú aplikáciu, ktorá sa tvári, že robí niečo a potom na druhý deň zrazu bum a príde vám tam nejaký škodlivý kód a už si napríklad, ako mne sa stalo, že už som si nikdy nezapla počítač. Takže je to úplne to isté ako z gréckej mytológie, že najskôr sa to tvári pekne, chutne a potom jedného dňa vám príde nejaká aktualizácia, kde vám niekto vloží nejaký kód, ktorý tam nemá byť a nie je úplne bezpečný. Napríklad niekedy sa to stalo v Orbit, neviem, či ste poznáte tento, to je nejaká prehistorická aplikácia, kde sa vlastne pomocou tohto sťahovali súbory z internetu, alebo teda z browseru a bolo to všetko pekné, chutné na jednom mieste, akože bolo to veľmi super prehľadné a potom z jedného dňa došla aktualizácia, kde sa vlastne začalo diať niečo veľmi čudné. Do dnešného dňa nikto nevie, že či to je kvôli tomu, že to tam developeri dali na schvál, ale boli aj oni hacknutí, nikto nevie, ale vlastne všetky, ktorí používali túto aplikáciu, všetkých používateľov potom zneužili hromadne na to, že robili DDoS útoky, k tomu si tiež niečo povieme ďalej, takže z jedného dňa to bola pekná čistá aplikácia, na druhý deň to bol zrazu škodlivý kód a zneužil vlastne všetkých používateľov. Potom máme ransomware. To je veľmi populárne tiež teraz, hlavne pre veľmi veľké firmy. Môžeme si pustiť videjko, dúfam, že to pôjde. No, strašne dlho to trvá. Aj spustíte nejakú aplikáciu a zrazu vám príde takýto krásny výpis, že sa vám zašifrovali data a keď chcete, aby boli odšifrované, tak musíte zaplatiť tam a toľko a toľko. Teraz to samozrejme už nebýva takéto veľmi okaté, lebo už došli na to, že proste keď vidíte, že sa niečo deje, tak to není až také zabavné, ako keď si to spravia napríklad, hej, toto je tiež jeden z príkladov, kedy sa stalo, myslím, na Macu toto bolo, ale toto sa stáva hlavne pri veľkých firmách, že to robia jak sa povie, poza bučky pekne, tak akože si to tak po tajmy si zašifrujú všetky dáta, stiahnu citlivé údaje, pošlu niekam na server a potom vám zrazu iba príde, že by chceli teda peniaze za to, aby ste sa dostali k týmto súborom naspäť. A myslím si, že najväčšie výkupné, tam chalani napísali, bolo 240 miliónov. To bolo najväčšie výkupné, to bolo pre veľké firmy vlastne, že im zašifrovali citlivé dáta a potom sa k nimi už nevedeli dostať a keď chceli sa k nim dostať, tak museli požadovali výkupné. Takže ransomware je väčšinou, že dostanú vaše citlivé dáta nejakým spôsobom a potom žiadajú od vás výkupné na to, aby ste sa k nim dostali naspäť alebo vám zašifrujú dáta a aby ste sa k nim dostali vlastne naspäť, tak požadujú výkupné. Potom je spyware, to je veľmi populárne. Napríklad teraz u aktivistov a žurnalistov, alebo celkovo aj politických lídrov, že vlastne napríklad telefóny zbierajú citlivé dáta, odpočúvajú vás, potom to posielajú niekam ďalej a môže to byť potenciálne zneužité. Potom máme ďalší, sú bankové malvery, to sú tiež veľmi populárne. Napríklad stáva sa, že si stiahnete nejakú aplikáciu do telefónu, ktorá sa tvári, že napríklad tie cleanery sú veľmi populárne, lebo to vyzerá, že to robí dobre, ale vôbec nie.
A potom si spojíte sa so svojou bankou a táto cleaner aplikácia vám vlastne vytvorí ako keby overlay, teda vám vytvorí, sa to tvári, že sa prihlasujete normálne do svojej banky, do svojho internet bankingu, ale vlastne sa prihlasujete do tej aplikácie. Tým pádom vám zozbierajú svoje data a svoje prihlasovacie údaje, čo máte na internet bankingu, a tým pádom vás vedia zneužiť, takže dá sa to aj takto. Ale tento bankový malware, myslím si, že není až tak veľmi, je ťažší na zneužitie kvôli tomu, že banky väčšinou majú dvojfaktorovú autentifikáciu, teda je tam ešte ten jeden faktor, ktorý potrebujete na to, aby ste sa vedeli prihlásiť nejakým spôsobom do internet bankingu, teda aspoň dúfam, že to je tak všade, ale malo by. Potom máme ďalší, ktorý je downloader a dropper, to sú tiež, ale to už teraz tiež myslím si, že není populárne. Niekedy chodilo také, že posledná fotka Michaela Jacksona, neviem, či si to pamätáte, potom ste to otvorili a zistili ste, že vôbec to nebolo Michael Jackson, ale býva aj také, že napríklad vám dojde nejaký dokument wordovský. Hej, vy to otvoríte a na to, aby ste tam vedeli niečo, aby ste si vedeli spustiť vlastne ten content, alebo aby ste videli ten content, tak vám tam hore príde také pekné makro, na ktoré musíte kliknúť na to, aby ste niečo vedeli spraviť a aby ste si aktivovali ten obsah a vlastne tým pádom, že ste to takto aktivovali, tak ste zase spustili alebo ste spustili vlastne útočníka do vašeho počítača tým, že vlastne ste aktivovali niečo, čo ste vôbec nechceli, lebo toto už Word má samozrejme podchytený aj Office. Myslím si, že už sa to vôbec nedeje s novými aktualizáciami na to, aby ste vedeli takéto makra tam robiť. Je to veľmi komplikované a my sme to skúšali, ani sa nám to moc nepodarilo, takže myslím si, že už je to viac menej viac menej by to malo byť už safe toto, ale viete tam napríklad povoliť, ja neviem, remote control, teda vzdialený prístup k vášmu počítaču takýmto štýlom úplne nechceným a potom vám budú ovládať počítač a nie je to taká zábava, tak sa zdá. Potom máme adware alebo scareware, to väčšinou bývajú také, na telefóne sa to veľmi často stáva takéto, neviem, či ste sa s tým stretli. Váš telefón bol napadnutý, nejakým spôsobom máte si zase stiahnuť nejakú inú, teda vystrašia, že buď máte vírus v telefóne, alebo niečo sa, alebo cez nejakú reklamu sa tam doklikáte, napríklad to, čo je napravo, hej, to tá reklama, a zase si musíte stiahnuť nejakú aplikáciu, ktorá zase buď nič nerobí, alebo otvára zadné vrátka nejakým spôsobom útočníkovi a podobne, takže to je adware alebo scareware. A potom sú obľúbené password stealery alebo keylogery. Password stealer robí, že vlastne vyhľadáva vo vašom počítači nejaký jeden súborček, to väčšina ľudí tak robí, lebo si nepamätáme, kde máte uložené všetky hesla ideálne na jednom mieste, ideálne akože nezašifrovanej podobe, a potom vlastne sa to snaží zneužiť. Keylogger to väčšinou býva taká malinká srandička, čo vám niekedy dávajú do notebooku, aspoň dá sa to aj v takejto forme hardwareovej, že vám dajú USBčkom do počítača, vy si píšete normálne hesielko, ono vám to zbiera tie jednotlivé znaky a tým pádom vedia, že aké máte heslo. A backdoor, to je to, čo som už spomenula, že stiahnete buď pomocou nejakej aplikácie, alebo pomocou hocičoho z toho, čo sme doteraz spomenuli, a otvoríte nejakým spôsobom prístup k vášmu počítaču bez toho, aby ste vy o tom vedeli, a vlastne vedia váš počítač ovládať. Ak používate remote control alebo vzdialený prístup na váš počítač, tak presne takým istým prístupom oni vedia pristupovať k vášmu počítaču. Takže to tiež není veľmi, myslím si, že chcené, a neviem, či by to, ako keby za vás spravil robotu, ja verím, že to môže byť celkom príjemné, ale väčšinou to tak nefunguje. Potom máme pokročilé trvalé hrozby. Máte k tomu nejaké otázky? Inak ja mám pocit, že vás tu unudím za chvíľu, ale dúfam, že pohode zatiaľ všetko. Pokročilové trvalé hrozby, to sú také zábavy, ktoré sú vôbec teda není vtipné, a väčšinou to býva, že to má naozaj veľký, veľký dopad, lebo väčšinou tieto také malvery cez aplikácie, tak to je tak, že vám sa niečo stane, vy sa nedostanete k svojim dátam, ale tieto pokročilé trvalé hrozby, napríklad toto je Stuxnet, sa to volá, a to bola vlastne prvá kybernetická zbraň, ktorá bola, myslím, vo facility v Iráne, kde napadli tú facility, ktorá obohacuje urán, alebo ktorá sa obohacuje urán, a vlastne napadli jednotlivé tie programovateľné jednotky, ktoré mali v rámci tej facility, a zničili im tak niekoľko tých centrifúg a boli z toho dosť veľké škody. A údajne vraj za tým stojí USA, Izrael, no
Neviem, čo je na tom pravdy. Potom tu máme ďalší. Toto bol útok na Ukrajine 2015, myslím. A cieľom boli vlastne distribučné spoločnosti, ako je u nás napríklad ZSE. Alebo vlastne cieľom je len to poškodiť nejakým štýlom, takýmto spôsobom oni odpojili ľudí od, myslím, 230 tisíc ľudí, odpojili od elektriny a to si môžeme pustiť video, že vlastne toto je ten šarmantný backdoor, že vlastne on na nič nekliká, hej, a vidí, že niekto mu kliká za ňoho na počítač a oni už boli dlho predtým prihlásení vlastne v tom počítači a sledovali, že ako tieto jednotlivé okruhy fungujú, sledovali, ako sa oni s tým správajú, ako sa oni s tým manipulujú, aby to potom vedeli zneužiť. Vidíte, že on vôbec nechytá, akože myšku, nič nerobí. Tam dokonca v pozadí oni sa aj medzi sebou bavia, oni si mysleli, že to robí niekto od nich z IT, hej, že oni si mysleli, že sa snažia akože im pomôcť a potom zistili vlastne, že keď im odpálilo niekoľko odoberateľov elektriny, tak potom vlastne zistili, že to bol útok a to vôbec nebolo chcené. Takže aj také to je. A potom s týmto, neviem, či ste toto, o tomto počuli, to je asi najviac dokumentovateľný, čo sa týka takéto pokročilé hrozby. A išlo o finančný software, myslím, alebo útok na ukrajinskú ekonomiku. A začalo to vlastne, že napadli malú softverovú firmu, a kde vlastne jednotlivé tí ich používateľia dali tam jeden červ, on sa pekne rozliezol ďalej do počítačov a rozšírilo sa to až za hranice a cieľom bolo vlastne, že oni vôbec nechceli ten ransomware, takže mohli to zneužiť na to, že by potrebovali, alebo že by si vypýtali peniaze, ale ich cieľom bolo proste len zničiť tie dáta, ktoré mali, čo keď máte ekonomické dáta, verím, že to celkom zabolí, keď vám zrazu zmizne celé vaše údaje a všetky dáta, ktoré ste tam mali uložené. A vlastne bolo to, je to najviac dokumentované. Tuto vidíte, že ktoré vlastne firmy boli týmto postihnuté. Bolo to až za hranice Ukrajiny, to, aby sa netočilo všetko len o Ukrajine tieto dni, ale vlastne stalo to až 10 miliard tento útok stal kvôli tomu, že im zničili citlivé údaje. Čo je motiváciou v takýchto prípadoch? Tak asi prvé sú tie peniaze, že? Ale to už niekedy akože ľudí to nebaví robiť kvôli peniazom, tak potom robia kvôli špionáži, napríklad to sú tie spyvery, hej, to je veľmi populárne teraz v politických lídroch, alebo pri rôznych novinároch, alebo je to sapotáž, že vyslovene ľuďom, akože ich to baví škodiť druhým. Takže toto sú väčšinou hlavná motivácia, prečo je škodlivý kód. No a toto bol vlastne iba škodlivý kód malware, ale teda malware nie je iba jediný spôsob, akým sa dá uškodiť, čo sa týka internetu a internetovej bezpečnosti. Potom tu máme obľúbenú kategóriu, to sú sociálne inžinierstvo a iné druhy útokov. A sociálne inžinierstvo obľúbenú, lebo je to kvôli tomu, že tam ani nepotrebujete sa snažiť, ani nepotrebujete mať techniku nejakú dokonalú na to, aby ste vedeli škodiť ľuďom. Napríklad máme scam alebo spam. Neviem, či ste sa s tým stretli. A keď sa s tým niekto nestretol, tak pochybujem, že ste používali niekedy počítač v živote, lebo podľa mňa sa s tým stretol asi úplne každý. Býva také populárne. Neviem, teraz to chodilo. Bol si na takej a takej, zastihli sme ťa, že si na takej a takej stránke pre dospelých ľudí. Ak nechceš, aby sme to rozposlali všetkým tvojim kamarátom, známym, kolegom, blá blá, všetkých, ktorých máš v kontakte, tak musíš zaplatiť tam a tam. Aby sa to vlastne nestalo. My sme to pozerali s kolegami. Tam sú väčšinou bitcoinové peňaženky a teraz momentálne z tých 5, tuším, 5 účtov je tam a je tam dokopy nejakých 60 tisíc. Takže ako tí ľudia sú naozaj vystrašení, hej, že verím, že keď ste na nejakej citlivej pôde, tak nechcete asi vašich kolegov, aby... A väčšinou to robia takí ľudia zrovna, ktorí tam naozaj chodia na tie stránky, čo je tiež akože, že to nemusí byť človek ved, aby to pochopil, že čo sa deje, ale... Ale vidíte, že vyzerá ten e-mail veľmi dôveryhodne. Väčšinou sa vás snažia veľmi obalamutiť tým, že na vás naháču strašne veľa technických výrazov, ktorým vy proste nerozumiete. Ešte si treba dávať pozor, z akého e-mailu to chodeva. Väčšinou, aj keď vyzerá ten e-mail, že normálne, ja neviem, VUB banky tuším chodili takto podvodné e-maily, že vub.sk, ale keď ste sa na to rozklikli, tak zrazu tam bol nejaký úplný Gmail, nejaký vymyslený. Na to si treba dávať pozor. Potom treba ako študovať aj tie e-maily. Napríklad tuto bol niekde, že Trojan vírus. Hej, to, že jedno je Trojan, trojský kôr, druhé je vírus. Takže také, len niekto, kto k tomu proste tomu nerozumie, nečíta to, iba vidí, že zrazu vás niekde nachytali na hruškách,
aj keď väčšinou tak akože ešte keď si aj myslíte, že by aj vás mali prečo, tak toto je veľmi teda populárne. A tu je potom tá bitcoinová peňaženka. Tam máte, že dokoľko hodín od toho, aby vás to, keď to otvoríte, dokoľko hodín to musíte poslať a tak. A no, proste celé zle. A scam bývajú aj väčšinou tie telefonáty také, čo chodia. Neviem, to teraz tuším, od Microsoftu chodilo, alebo od koho, že proste od vás, alebo od VUB banky sa mi tuším, alebo aby som stále nehovorila o VUB banke, tak iné banky. Robia také, že vám zavolajú a chcú od vás, ja neviem, prihlasovacie údaje, chcú od vás, aby ste im nadiktovali heslo a toto si oni nemôžu dovoliť. Takže ako náhle niekto od vás požaduje takéto informácie, tak pravdepodobne je najlepšie zložiť telefón a už im potom nedvíhať. Ale čo sa týka skému, napríklad ja mám už na telefóne, a myslím si, že to má veľa telefónov, obzvlášť ak ste na mobilnej sieti, na mobilných dátach, že už vedia identifikovať tieto telefóny sami, bez toho, že aby ste vy museli niečo, že už to tam dáva, že je podozrenie na to, že to je scam. Ale treba dávať samozrejme pozor, lebo mne takto označilo aj moju vlastnú mamu. Takže treba dávať. Potom máme tzv. Phishing. To je veľmi populárny. To je, že sa snažia od vás nejakým spôsobom dostať dáta. Napríklad, toto bolo pre Slovenskú poštu. Tam ste zadali číslo karty svoje proste údaje. A jedna, že majú vaše číslo karty, všetko, čo potrebujete. Akorát, že tuto bol najväčší, no nazvime to, že for, ale nebol to for, že bodka v tom 3,59 není akceptovaná, takže vlastne vám to nestiahol 3,59, lebo si poviete, že až tak 3,59 veci není až tak veľa, keby aj náhodou, že? Ale vlastne vám stiahol 359, lebo ono, ako sa to validovalo potom, tak vlastne tá bodka bola odtiaľ odfiltrovaná preč. Takže to je, Slovenská pošta je v tomto, no nazvime, že čarovná, ale teda dá sa aj takýmto spôsobom, alebo klasické takéto bazošovské, neviem, či ste niekedy nakupovali niečo cez Facebook, cez Bazoš, asi áno. Keď nie, tak to je super, že si môžete kupovať nové veci, ale väčšinou to býva takto, že od vás nejakým spôsobom sa snažia vylákať buď občiansky preukaz, hej, tento, napríklad, ja vám to celé takto preklikám, aby ste to videli a mohli ste to prečítať. Tuto si chcel niekto niečo kúpiť, hej, ešte mu posielal občiansky preukaz, mal dobrú slovenčinu, takže to väčšinou býva v tých niektorých e-mailov problém, že vidíte, že to je preložené cez Google Translate, takže nedáva to zmysel, v tomto je slovenčina krásna, že tam viete veľmi rýchlo pozrieť, že či je niekto ako natívny speaker, alebo teda má slovenčinu ako svoj materinský jazyk, alebo nie, ale tuto vidíte, že sa tvári, že všetko, ešte mu občiansky preukáz, tvári sa veľmi dôveryhodne, potom mu pošlo nejaký link na poštu, teda na zaplatenie a vlastne to funguje tak, že on sa tvári, že vy tam akože raz pošlete nejakú sumu, tuto to bolo 250 eur zrovna myslím v tomto, aby ste akože potvrdili tú komunikáciu, hej, že ste to teda vy a on vám potom pošle naspäť peniaze a vôbec to tak nefunguje, vlastne došlo 250, tam je ten debet 250 euro, takže dá sa to všelijakým spôsobom tento phishing zneužiť v rámci sociálneho inžinierstva. Väčšinou je to tak, sú to väčšinou ľudia, ktorí doplatia na to, že sú buď naivní, alebo empatickí, alebo im to nedojde, že nie všetci chcú úplne dobro pre vás. Takže tuto vidíme, že služba najprv žiada platbu od predávajúceho, až potom sa majú vlastne poslať peniaze naspäť a to je prvý veľký výkričník, lebo keď vy niečo predávate, tak logicky asi, že by ste nemali vyposielať peniaze za nič. Potom máme tieto známe tech support scams, to sú tie z Microsoftu, čo som spomínala. Buď chcú od vás, to znamená, buď chcú, že je to teda nevyžiadané, vás to otravuje, strašne dlho s vami telefonujú. Sú to aj zahraničné, aj slovenské čísla, bude to v angličtine, tam máme indický prízvuk, ten je veľmi populárny. Hej, to už. A potom mi je ľúto, keď niekto vám reálne volá z podpory a tiež má indický prízvuk a vy to rovno zlušíte, lebo si poviete, že to bude určite nejaký podvod, ale tak čo už. A teraz sa to stalo, myslím, s Microsoftom alebo banku, jak som spomínala. Buď vám hovoria, že niekto hackol vaše zariadenie, alebo si od vás pýtajú nejaké prihlasovacie údaje, alebo sa vás snažia dotlačiť k nastaveniam, ktorým vy nerozumiete, alebo, čo je úplne najhoršie, že sa snažia získať vlastne vzdialený prístup a to ten backdoor bez toho, aby ste vy vlastne o tom vedeli. Alebo teda myslíte si, že je to v rámci technickej podpory a nakoniec zistíte, že úplne jednoducho
ste im otvorili takto zadné vrátka do vášho počítača. Takže to je, čo sa týka tech saporskému. Mali ste niekto skúsenosť aj s týmto? S Microsoftom? Nevolali teda z Microsoftu? Ale ja väčšinou to tak akože poženiem do takej roviny, keď mám čas, že ja sa potom buď sa s nimi rozprávam, alebo sa snažím ich dohnať akože do úzkých, ale viem, že kolega mi spomínal, že sa takto niekto rozprával s týmito supportiakmi asi hodinu a pol a potom ich to prestalo baviť vyslovene, že sa tvárili, a to sú ľudia od nás zase tu, že sa tvárili, že teda, že on nevie zapnúť počítač, že on nevie, ako mať na čo kliknúť a potom ho to fakt prestalo baviť, teda mu to zložil, takže to si myslím, že ako keď sa chcete zabaviť, tak kľudne chvíľku, hej, ako, ale neviem, že doma je dneska toľko času, ale tak ako. A potom tu máme, to je to, čo som spomínala v rámci, to je v rámci iných útokov, ten DDoS útok, to je v rámci toho orbitu, toho downloadera, čo som vám spomínala. A to je vlastne, že útočník vlastne získa nejakú sieť, buď počítačov, alebo zariadení, tuto je to zrovna na počítačov, a vlastne tie počítače naraz začnú vysielať requesty alebo požiadavky na jeden server alebo na nejakú službu jednu. A čo sa stane je vlastne, že tým, že zahltí ten server, tak ten server alebo tá služba sa proste nie zničí, ale proste sa zahltí, padne. Tým pádom, čo sa stane, je, že buď tí ľudia, ktorí reálne chcú tú službu využívať, sa tam nedostanú, alebo jednoducho tá služba úplne padne celá, už ju potom neviete naštartovať. My sme to skúšali na ICE a nebol to dobrý nápad v rámci školy, ale dá sa to aj tak. Ale je to samozrejme, že nielen počítače, ale môžu to byť teraz veľmi populárne smart všetky spotrebiče, smart, robotické vysávače. Neviem, keď je niekto tak šťastný, že má doma Teslu, tak aj že vraj na tej sa to dá spraviť. Takže je tam veľa takýchto možností, ako sa dá napadnúť server, alebo... No, dá sa. No, ako hovorím, dá sa všetko. Tie smart veci sú super, aj nie sú. No, ako ja ich mám rada, ale potom sa to robia presne takéto. Už keď je z AliExpressu niečo smart, tak ja už by som sa na to tak pozrela jedným očkom, že no, či? Ale... A teraz veľmi dôležité, že ako sa mám chrániť, to asi všetkých väčšinou, keď mám takúto prednášku, tak ľudia odtiaľ idú úplne zdeptaní, lebo si mysleli dovtedy, že život je pekný a zrazu zistili, že je pekný, ale môže vás aj niekto napadnúť cez počítač. Takže čo treba robiť je mať aktualizovaný operačný systém a aplikácie. To je to, čo som spomínala v rámci toho CC Cleanera, že ten vôbec nie je treba, lebo toto vlastne už za vás robí operačný systém väčšinou sám. Lenže vy, ak si ho neaktualizujete, čo veľa ľudí si hovorí, že teraz na to nemám čas, a potom môžete na to doplatiť vlastne tak, že oni tam už môžu v rámci toho, tej aktualizácie opraviť nejakú z tých zraniteľností, ktorá už bola nahlásená predtým. Druhá vec je spoľahlivý bezpečnostný softver. Že vraj sa to volá bezpečnostné riešenie, mi niekto povedal ako antivírus, že vraj to je správny výraz po slovensky. Nechcem vám hovoriť, že to musí byť asset, áno. Ale boli by sme radi. Ale nie, samozrejme, hoci jaký antivírus, neviem, ako... Nebudem tu spomínať konkurenciu, ale proste hociaký antivírus, ktorý vás napadne, je vždy lepšie ako nič, lebo veľa týchto vecí, napríklad ten CC Cleaner alebo takéto, vám vedia odchytiť bez toho, aby ste si vy uvedomovali, že sa niečo na pozadí u vás deje, takže to je super. A nehovorím to len preto, lebo ho musí mať nainštalovaný všade, ale samozrejme je to fakt super, takže veľmi dôležité mať silné heslo a viacfaktorovú autentifikáciu. Používate viacfaktorovú autentifikáciu aj na iné, ako napríklad tam, kde vás nútia do toho, napríklad banky? Asi všade. Paranoidní ľudia sú tu, vidím. A ja som taká presne istá, že ja to mám úplne všade. Je to super, lebo ja to mám napríklad, no fakt asi na všetko, cez Instagram až po každú jednu vec. Google má na to aplikáciu, no volá sa to autentifikátor, myslím, normálne si to spárujete s Facebookom alebo s Instagramom, ono vám to za každým vygeneruje nový kód, takže keď sa prihlasujete, tak ono to ešte od vás požaduje to, aby ste tam zadali ten kód, ktorý je nejak časovo obmedzený, takže je to ďalšia vrstva, akým spôsobom sa môžete ochrániť, bez toho vlastne je to na telefóne a vy keď sa prihlasujete na počítač, alebo viem, že aj Google to robí sám od seba, že vlastne vám na telefón pošlo notifikáciu, že si to naozaj ty, že teraz sa prihlasujem odtiaľ a odtiaľ. Takže to je super. Ako je to trochu zdlhavé, nebudem klamať.
Hlavne, keď ste v strese, že už vidíte, že už vám zostáva len 2 sekundy na to, aby ste tam rýchlo napísali ten kód, ale ináč je to fajn. Pozor na čo klikáte a komu online veríte, to je asi taká dvakrát klikaj, raz rešči, ako to hovoria moji kolegovci, takže dvakrát pozeraj, raz klikaj, tuším, tak nejak to hovoria. To je asi taká klasika. Keď už raz niečo rozkliknete, čo má v sebe nejakým spôsobom vírus, tak už je potom veľmi ťažká cesta späť, pokiaľ nemáte dobrý antivírus, napríklad ESET. Takže... A potom je fajn si vytvárať offline zálohy, keby napríklad prišlo k tomu zašifrovaniu dát alebo jedno z tých vecí, ktoré sme si spomenuli predtým, že sa vždy viete vrátiť do tej pôvodnej polohy bez toho, aby ste museli niekomu platiť alebo aby ste museli niekomu, neviem čo, asi len platiť, dúfam. Takže tak, mám ešte chvíľku čas, ale to je za mňa momentálne všetko. A keby ste chceli asset.com, keby ste chceli super antivírus, aby ste sa ochránili pred týmto všetkým. A chceli podporiť nás, ľudí, ktorí radi jeme občas a platíme hypotéky, takže kľudne si môžete pozrieť, aké tam používame bezpečnostné riešenia. A to je všetko. Ďakujem za pozornosť. Máte nejaké otázky? Ďakujeme. Máme otázku. Väčšina videí boli natočení vo Windows XP a Internet Explorery. Zvýšil sa alebo znížil sa počet útekov modernejších? Tak ja myslím si, že ono sa to vždy znižuje. V operačných systémoch. Aha, pardon. Ja som myslela, že to je koniec otázky, ale ja som to prečítala v hlave rýchlejšie. Môžem na to rovno odpovedať. Myslím si, že... Ale to je klasicky ako so všetkým, že pokiaľ máte viacej... vyššiu verziu, vyššie aktualizáciu, tak viete podchytiť viacej veci, ktoré boli v predchádzajúcich tých iteráciách. Takže myslím, že to je úplne vo všetkom. Internet Explorer, ja robím frontend, čo znamená, že ja robím väčšinu času webové aplikácie, tak ja sa k Internetu Explorer ani nebudem radšej vyjadrovať, lebo toto má byť, že vraj kultivovaná prezentácia, tak tu nechcem hrešiť, ale... Ale samozrejme, že ale to platí vo všetkom, čo nemyslím si, že platí iba v rámci operačných systémov a prehliadačoch. Proste čím je väčšia verzia, vyššia verzia, tak sa tam vedia podchytiť viaceré zraniteľnosti, ktoré neboli už predtým. Už 6 rokov nepoužívam antivírus, Mac. Nevšimol som si žiadne problémy. Aká je šanca, že je môj počítač napadnutý škodlivým softvérom? Len si to neuvedomujem. Tak to ste poviem, šťastný človek si myslím, ale väčšina ľudí si myslí, že Apple a Mac tým, že to je taký uzavretý akože systém, že tam sa nemôže nič stať. Ja som mala predtým ešte v prednáške zrovna takýto, ja neviem, či to teraz budem vedieť ukázať, takto asi nie, zrovna jednu aplikáciu, ktorá bola v rámci Macu, tiež sa tvárila ako, teraz neviem, či to bola nejaká aplikácia na torrenty alebo niečo podobné a vlastne bol to, myslím, neviem teraz, či to bol trojský kôň, alebo ransomware, ale jedno z nich určite, takže ak si si nič nevšimli, to ešte neznamená, že to tam není, aby vás to potom neprekvapilo, lebo ja som si tiež myslela, že nepotrebujem nič a potom jedného dňa som nezapla počítač, takže a tiež mám Mac, ale teda, neviem, ja by som si myslela, že ak si to neuvedomujete teraz, tak môže byť, že to je taká časovaná bomba, že ono to raz proste môže prísť a možno to aj príde. Antivírus je super, ja by som si ho určite nainštalovala. Ďakujeme. Ďalšia otázka. ESET má aj príručku pre učiteľov. Viete o tom povedať viac, prosím? Môžem. Máme príručky tých pre učiteľov. Neviem, či sa k tomu... Dostane sa k tomu teraz, že to ukážem znova? Aha, dobre. Sekundu. Kde som? Jaj. No, je to, všetky príručky sú vlastne tuto v rámci bezpečne na nete. Ja to moc nevidím teraz, ale sa tam nejak spoločne dostaneme. Tu máte materiály na stiahnutie. Tu je tá príručka v sekcii pre učiteľov. Tam sú, jedna je vždy teoretická časť a potom máme aktivity. Tie aktivity sú veľmi detailne popísané. Máte tam v každej aktivite, ja tu nemám zrovna tú prednášku, ktorú väčšinou, keď uvádzame tú príručku alebo vysvetľujeme tú príručku učiteľom, tam je jednotlivá aktivity, majú presne popísané z technického hľadiska, čo potrebujete pred hodinou, čo potrebujete v rámci hodiny, aká to je asi náročnosť. Aké témy to pokrýva, či už sociálne inžinierstvo, alebo už také zložitejšie,
čo sa týka technických vecí. A neviem, čo by som k tomu ešte povedala. Tuto máte jednotlivé tie témy, ktoré vlastne... Tuto dole, aha, ja vám to môžem ukázať takto tu. Sú jednotlivé tie témy, ktoré tá príručka poskytuje. Ona je pravidelne aktualizovaná, takže prvá verzia bola úplne inakšia, ako je teraz táto, takže ono sa to postupne všetko updateuje podľa toho, čo učitelia nám pripomienkujú, že nie je dobré a podobne. Takže neviem, či by, čo ešte k tomu by som povedala, ale dúfam, že to stačí takto. Bezpečne nájdete pre učiteľov, tam to nájdete všetko. Treba používať antivírusový software na Android telefón? Akože určite to je dobré, lebo samozrejme tie veci, čo sa dajú robiť cez počítač, sa dajú robiť aj cez telefón, napríklad otvárať súbory, že sťahovať veci z browserov a podobne. Ja sa musím priznať osobne, že ja ho nemám v telefóne a je to kvôli tomu, že môj telefón žije už iba tak za nechty sa drží chudák pri živote, takže som musela odstrániť všetky aplikácie, ktoré mi neumožňujú telefonovať, prípadne neviem, pridávať fotky na Instagram, takže ale určite by som to dala v telefóne, ak váš telefón není taký, že ledva žije, ako napríklad ten môj, ale určite je to lepšie, alebo dobre. Viem, či som zodpovedala túto otázku dobre, ale však hádam, hej. Ďakujeme. Ešte máme čas, takže môžeme ďalej ísť. Ten prípad s platením cez Slovenskú poštu a bodkou na miesto desatinnej čiarky bola cez ich skutočnú stránku. A nedalo by sa tomu predísť virtuálnou kartou internet bankingu? Tak ako virtuálne karty, to je podľa mňa určite super vec, lebo minimálne nemajú vaše číslo stále to isté, hej, že ono sa to mení podľa toho, každýkrát máte iné to číslo, aspoň myslím si, že tak to funguje, ja teda nemám, ale mala by som mať asi. A či to je reálny prípad, či je otázka to prvá časť, alebo či to je oznámenie, ale myslím si, to som si není istá, že či to bolo reálne, alebo či to niekto nafingoval, že to malo vyzerať, ako keby to bolo reálne. Ale dá sa tomu predísť, ale vy aj keď tam zadáte tú akože virtuálnu a pošlete tie peniaze v tom momente, tak ono vám to aj tak stiahne. Akože už druhýkrát to nevedia potom zneužiť tú vašu kartu, keď tam máte virtuálnu tú číslo tej karty, ale v tom momente danom vám to vedia ako zneužiť, takže neviem, raz prídete o 359 eur a to je podľa mňa tiež, koľko to pánok si za to človek môže kúpiť, že? Ženy, vieme. Skôr to bolo myslené takto, že človek by si tam nastavil limit 359 a len to by posielal. Čiže by mu... Jaj! No tak ale aj tak dojdete o 359, viete, a to je jedno pivo. Dá sa. No. Tak akože, tak ja neviem, keď chcete robiť charitu, tak podľa mňa sú aj iné organizácie, kde sa dá poslať 359. Mňa skôr zaujímalo, či to bola reálna stránka. No som si neni istá, popravde, že či to bolo úplne že reálne, alebo či sa niekto tváril, že to je reálne, to som si neni úplne istá, popravde. Povedzte nám ešte nejakú zábavnú príhodu s bezpečnosťou. Rozmýšľam, že ktorú môžem zverejniť, ale tak ja vám môžem povedať také zábavné, čo sme robili počas vysokej školy, lebo my sme mali veľa takých zadaní rôznych, kde sme v rámci napríklad počítačovej kriminality sme museli, myslím, že tak sa volal ten program, alebo tak sa volal ten predmet, sme museli v rámci sociálneho inžinierstva a takýchto vecí sme museli páchať kriminálnu činnosť, ale teda akože iba v rámci, hej, nezneužívali sme to, ako zatiaľ ma nikto nezabásol, takže dobre, dali mi titul dokonca za to, takže asi fajn. Ale napríklad sme robili také, že sme sedeli v kaviarniach a tým, že tam sú väčšinou otvorené nezabezpečené siete, tak viete cez napríklad Wireshark veľmi ľahko pozerať, kto si čo píše, kto si čo posiela, aké fotky si posiela. Potom sme to nemohli zverejniť ale do našej prezentácie, lebo to nebolo zverejniteľné a museli sme cenzurovať niektoré fotky, ale minimálne to bola zábava na chvíľku, akože bol to zábavný predmet, takže neviem. Koľko výkonu stratím, keď začnem používať asset? 0,00. Neviem, to záleží veľmi, že ktorý produkt. A myslím si, že teraz, čo sa týka výkonu, sú na to rôzne testy každý rok. Kľudne si ich preštudujte.
podľa bonusov vyzerá, že sa nám veľmi darí. Takže, takže myslím si, že není to, nemali by ste strácať na výkone. Čo sa týka, ak myslíte, že ak začnem používať asset, myslím si, že myslíte hlavne ten endpoint, čo majú všetci v počítačoch. Ale ja som není ako úplne opravnená osoba na toto, lebo ja to úplne takto akože neviem tieto štatistiky, ale čo sa týka testov, myslím si, že sme dopadli zatiaľ vždycky na výbornú, takže... Robí asset workshopy pre žiakov v školách, prípadne učiteľov? Robili sme pre učiteľov. Teraz sme sa sústredili na... A myslím si, že aj pre nejakých... Raz som bola na nejaké hodiny informatiky, ale nebolo to v rámci bezpečnosti, ale v rámci nejakého iného programovania. A čo sa týka pre učiteľov, sme robili, že sme ich školili digitálnu bezpečnosť a jednu časť takú programovaciu. A teraz sa skôr sústredíme na, že školíme koordinátorov, to je, že vlastne jedna osoba, ktorá potom bude školiť ďalšie osoby v iných školách. Ale ak by ste mali o toto záujem, ja si myslím, že tam sa dá vždycky nejakým spôsobom dohodnúť, prispôsobiť nás dobrovoľníkoch, je veľa a nechce sa nám vždy pracovať na 100%. Takže sa radi prídeme na nejaký workshop, niekomu niečo porozprávať na chvíľku, aby sme nemali stereotyp. Takže nemáme teraz momentálne pre žiakov, aspoň o tom neviem ja osobne. Ale možno sú. Keď napíšete na môj e-mail, ktorý som mala tam niekde, tak potom, alebo niekomu do ESETu, tak oni vám určite radi na to zodpovedajú. A to je všetko, že? Áno, ďakujem. Ešte máme 2 minútky, tak minútku, ak niekto stihne rýchlu otázku poslať. Nie? A tak. Oh, aká škoda. Ďakujeme, krásne. Som sa zvlákla, že budem musieť ďalší príbeh hovoriť. Mikrobit je programovateľný mini počítač, ktorý ti dovolí prepojiť informatiku s kreativitou. Dá sa programovať veľmi jednoducho a ovládať tak, aby robil presne to, čo chceš. O pár minút sme zvládli rozsvietiť vlastný obrázok na displeji a o chvíľu sme už obrázky diaľkovo prepínali druhým mikrobitom. Mikrobit má v sebe aj super vychytávky, ako sú tlačidlá, senzor pohybu, kompas a teplomér. K mikrobitu ale môžeš pripojiť množstvo ďalších vecí. Tu programujeme, aká animácia sa nám má ukázať na LED pásiku. Ja som na ňom naprogramovala dúhu. Teraz programujeme podľa nôt kohútika jarabého. Najlepšie na mikrobite je, že si viem vytvoriť napríklad blikajúceho robota alebo gitaru, ktorú ovládam tak, že ňou zatraciem, alebo futbalovú bránku, kde mi mikrobit počíta, koľko gólov som dala, alebo kúlové svietiace topánky a 1000 ďalších vecí, ktoré ešte len vymyslím. Mikrobit je hračka, ktorú schováš do dlane a vytvoríš z nej čokoľvek. Tak čo s ňou spravíš ty? Každých 60 sekúnd si 28 000 ľudí predplatí službu Netflix. Odošle sa 197 miliónov e-mailov, stiahne sa 414 000 aplikácií a ukradne niekoľko tisíc hesiel. Na internete sa toho deje veľa. A všetko najdôležitejšie sa dozviete na Živé.sk. Živé.sk. Technológie ľudskou rečou.